Muž 45 rokov pokusil sa spáchať seppuku. Rituálnu samovraždu. Možno je to znak, že máte žiť. Bez mojej Micuchy nemôžeme. Mladý Bernard mi spomínal, že má byť riaditeľom jeho otec. Vám to nedošlo, že tá krysa Bernard to hrá na nás oboch? Táňa nespadla sama zo schodov. To ja som ju zotil. Pôjdeš do nemocnice, nájdeš Nikitu a vyriešiš to raz a navždy. Myslel si, že ťa nenájdeme? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.